Ahojte a vitajte, tu je Bea z webu naplnenývzťah.sk a dnes som sa rozhodla s vami rozobrať tému ohľadne toho, keď nám muž povie, že nie je pripravený na vzťah, prípadne nevie, čo chce. Áno? V poslednej dobe, keďže pracujem s klientkami na dennej báze, či už formou výkladov tarotu alebo vzťahové konzultácie, tak skrátka v poslednej dobe sa na mňa obracajú ženy s týmto problémom, tak som sa rozhodla, že sa k tomu vyjadrím verejne, áno? Čo robiť, alebo ako sa zachovať, alebo jednoducho poviem svoj názor na to, keď nám muž povie, že nie je pripravený na vzťah a nevie, čo chce. V prvom rade, ak sa rozhodneme do toho ísť napriek tomu, že sme teda vopred oboznámené s tým, že on v podstate nevie, čo chce, alebo ako na tom je, alebo bude, tak jednoducho dostávame samu seba do situácie, z ktorej sa možno budeme veľmi ťažko vymotávať, áno? Pretože pochopiteľne, čím viacej času s tým človekom trávime, tak tým sme do neho viacej zaľúbené, tým sme proste k nemu viacej pripútané a to je samozrejme logické. A ďalšia vec, ktorá tam hrozí ako riziko, je jednoducho to, že človek, ktorý nevie presne, čo chce, tak nedokáže byť v tom vzťahu s nami ani naplno prítomný a nedokáže nám dávať to najlepšie zo seba, áno? Jednoducho určité stránky jeho osobnosti, ako napríklad to, že je starostlivý, alebo jednoducho to, že dokáže naozaj ten záujem tej žene prejavovať naplno, nám zostanú skryté a to skrátka z toho dôvodu, že tento muž nebude naplno prítomný v tom vzťahu s nami, pretože je otázne a už nás o tom vopred informoval, či vôbec nejaký vzťah chce. Áno? Čiže čo z toho potom v realite vzniká, sú jednoducho nekonečné v podstate motanice, neviem to inak nazvať, ktoré končia väčšinou bolesťou. Áno? Takže, môj názor. Ak ti muž povie, že nie je pripravený na vzťah alebo nevie, čo chce, tak to je obrovský varovný signál. Áno? Tento muž ti už vlastne na začiatku alebo od začiatku hovorí, že ťa zraní. A ak si ma nepočula, tak tento muž ti už jednoducho na začiatku hovorí, že ti zlomí srdce. Ísť alebo skúšať to s niekým, kto si nie je istý, kto nevie, či chce vzťah, je veľmi, veľmi zložité. Pretože v takom prípade my tu máme akoby dva problémy s týmto človekom. Prvý v úvodzovkách problém je ten, že samozrejme my nevieme, že či ten človek chce nás, či my máme tie kvality ako partnerka, že ten človek by si vybral nás. To je taká prvá vec, ktorá je samozrejme zrejmá vždycky. A druhý problém, taký ten nadstavbový obrovský problém je ten, že ten muž nielenže nevie, či chce presne nás, ale on ani nevie, či chce presne vzťah. Áno? Toto je veľmi problematické. Samozrejme, ak máš 23 rokov a hovoríš si, že ja to proste skúsim, uvidíme, čo z toho bude, nebude. OK, pokojne, ja tu samozrejme v žiadnom prípade nikoho nesúdim. Skôr sa prihováram ženám starším po 30-ke, ktoré hľadajú niečo skutočné. Hovorím to práve preto, že ako som spomínala, som svedkom toho, že žena je absolútne pripravená na vzťah a zaľúbi sa do niekoho, kto je vlastne nedostupný alebo kto je možno hneď na začiatku povie, že on to zatiaľ na vzťah nevidí alebo jednoducho nevie, čo chce, proste ešte sa hľadá, áno. Môj názor je taký, že mali by sme si hľadať partnerov alebo potenciálnych partnerov mužov, ktorí sú otvorení skutočným vzťahom. Áno? A pre mňa všetko ostatné je strata času. Tak, a ja chcem vám teraz povedať jeden príklad, aby sme lepšie pochopili, o čom sa tu bavíme. Predstavme si takú situáciu ohľadne predaja aut. Všetci vieme, že je veľmi ťažké predať auto, konkrétne auto, človeku, ktorý si chce kúpiť auto, áno?
To znamená, že keď predávame auto a sme predajcovia, tak jednoducho súťažíme so všetkými ostatnými predajcami, ktorí predávajú auta, aj so všetkými ostatnými značkami aut. Čiže človek, ktorý si chce kúpiť auto, má na výber z obrovského množstva aut. A je na nás, aby sme ho presvedčili, aby si kúpil to naše auto, pretože je najlepšie. Čiže už tento príklad, keď sa ocitneme vlastne v tom, že tu máme pred sebou potenciálneho kupcu, ktorý auto hľadá, aj tak máme pred sebou veľmi ťažkú úlohu, aby sme ho presvedčili, že to auto, ktoré ponúkame my, je najlepšie. A teraz si predstavte situáciu, že chcete predať auto niekomu, kto ani nie je presvedčený, že to auto vôbec chce. A to, áno, zoberme si nejakého človeka, ktorý jazdí na bicykli a je veľmi spokojný s tým, ako veci sú. A naraz prídeme my a snažíme sa ho proste presvedčiť, že na aute by mu to išlo lepšie. Ale teda ten bicyklista nám hovorí, že on je celkom spokojný s tým svojim bicyklom a nie je si istý, že či si chce kúpiť auto. No a teraz pred nami stojí obrovská a veľmi ťažká úloha, kedy my musíme bicyklistu presvedčiť o tom, že si chce kúpiť auto a potom ešte následne o tom, že si chce kúpiť naše auto, áno? Takže to je vlastne taká analógia s tým vzťahom, kde my toho muža preberáme na seba rolu, že ho chceme presvedčiť o tom, že chce v prvom rade vzťah a potom, že chce vzťah s nami. Ja vám poviem, toto sú veľmi, veľmi ťažké úlohy a veľmi ťažké bremená, ktoré chceme nosiť na svojich chrbtoch a ktoré majú veľmi neistý výsledok. Láska nestačí. To je môj názor. Najdôležitejšie je to, že tí dvaja ľudia chcú to isté. Najdôležitejšie je to, že tí dvaja ľudia hľadajú to isté, že dvaja ľudia hľadajú vzťah. A potom, samozrejme, prichádza do hry kompatibilita a tá vôľa tých dvoch ľudí ten vzťah budovať a na ňom pracovať. Áno, to je to, čo je najdôležitejšie. Môžeme niekoho milovať nekonečnou láskou, ale čo sa v realite deje, je to, že keď niekoho tak strašne milujeme a hovoríme si, že ale predsa, veď tam je láska, áno, ja musím pokračovať, je tam láska, tak čoho som ja potom svedkom, je práve to, že zahodíme svoj život, zahodíme svoje potreby, zahodíme proste svoju radosť, premárnime, obetujeme svoj život, dokonca aj svoje sebavedomie, pretože žena, ktorá samu seba uvrhne do takejto už veľakrát naozaj vopred prehranej situácie, kde sa akoby snaží mať vzťah s mužom, ktorý ani nevie, čo chce, tak dopadá to tak, že tá žena v podstate dopadá potom časom veľmi tvrdo na zem, keď si začína uvedomovať, že si už ani ona tak veľmi neverí, pretože je z celej situácie veľmi zmetená, áno. Jediný vzťah, ktorý máte s mužom, na ktorého práve myslíte, je vzťah, ktorý máte práve teraz. To je jediný vzťah, ktorý je reálny a ktorý máte práve teraz. Všetko ostatné do budúcna, čo bude napríklad za 5 rokov, je fantázia. Áno? Hovorím vám to preto, pretože som opakovane konfrontovaná so vzťahmi, ktoré nie sú vzťahmi. Áno? A ja viem, že mnohé z vás si to uvedomujete a ešte raz opakujem toto video, celý tento videokanál, nie je založený na tom niekoho posudzovať, ale je založený na tom posilňovať nás. Áno? A rozhodne už vopred, keď vieme, že ten človek v podstate nevie, čo chce a nechce akoby vzťah, reálny vzťah, tak my samu seba dávame do takej akoby veľmi slabej pozície, kde nás čaká veľké množstvo práce, aby sme ho vôbec presvedčili, že ten vzťah chce a potom ho presviečať, že chce vzťah s nami. Preto ja sa dnes a denne stretávam s tým, že je to veľakrát často prehraný boj. Vždy existujú výnimky,
Ale na jednu výnimku ja vám poviem 20 žien, ktorým to nevyšlo, preto som sa rozhodla toto video natočiť. Samozrejme, je to naša úloha, je to naša zodpovednosť, keď ideme s niekým na stretnutie, aby sme skúmali, čo vlastne ten človek hľadá, čo vlastne on chce, či vôbec chce vzťah, áno? Pretože veľa ľudí randí bez toho, že by chcelo niekam rastie veci posunúť a to je už samozrejme na nás, aby sme si dokázali na rovinu vyjasňovať veci, či vlastne hľadáme to isté, áno? Samozrejme, niekto môže byť vo fáze, že nechce vážny vzťah alebo nevie, čo chce a je to úplne v poriadku, ale potom je to naša zodpovednosť, či chceme my vôbec akoby ďalej dávať energiu tomuto človeku, pretože hovorím, čakala by nás veľmi ťažká práca, ktorá má v drvivej väčšine zlý koniec. Okay. Dobre, tak toto bol môj názor na to, čo robiť alebo ako sa zachovať, keď muž nie je pripravený na vzťah alebo nevie, čo chce. Ja vám teda prajem ešte pekný zvyšok dňa. Viac informácií o mne a o mojich službách nájdete na webe naplnenývzťah.sk. Ponúkam tam aj množstvo článkov, kde si môžete prečítať viac o vzťahoch. Rovnako tam ponúkam brožúrku ako e-book zdarma na stiahnutie. V prípade, ak si potrebujete vyliečiť svoje zlomené srdiečko a pohnúť sa v živote ďalej. Samozrejme, ako som spomínala, som tu pre vás na vzťahové konzultácie aj na výklady kariet. Ďakujem vám veľmi pekne, ak vás tieto témy zaujímajú, budem rada, ak mi dáte odber, ak mi dáte like, ak sa podelíte so svojou skúsenosťou, ano, pretože všetky tieto videá vzťahové, čo točím, sú založené na reálnych príbehoch, na reálnych skúsenostiach a skutočnostiach, s ktorými ja som konfrontovaná v podstate od vás denne a preto jednoducho točím videá, pretože mi to jednoducho nedá. Tak, ďakujem vám pekne, prajem pekný deň a ahojte.